Chcem si pripomenúť, že v hlavných dostihoch alebo v 5 dostihoch Christoph a Grady dnešného popoludňa alebo medzi týmito dostihmi bude prestávka 40 minút, že dlhšia ako obvykle, preto budeme mať možno trošku viacej času aj na predstavenie jednotlivých účastníkov. Kobylky pomaly kráčajú dopredu, kde si ich môžete pozrieť. Na štarte budeme mať 9 zástupných klasického ročníka. Nemecká Florentína, zverenkyňa Grega Wrobelského má v sedle trojnásobného českého šampióna Bauržana Muzabajeva. Boxov. Cena Respekt Slovakia SRO 25. scenárovi, rovina X na 1000 bola štartovaná pri bariére Mierňo pri Monia s Radkom Komunislom. Na vonkačnej strane Zália prechádza na špičku Rocky Vlásta, druhý Tomáš Lukášek, sledovaný Florentínou aj Daylighta. Zatiaľ sa zdá, že to nebudú rýchle dostihy, to tempo je viac ako vážne. Pri bariére teda Ronia, Vaneta, Rabbit Percy zvonku, Rockfield Last, a teraz je to zástupňa stajny KTO Bal, Rockfield Last, Joker Tomáš Lukáško, ktorá to berie na seba a uskakuje superka Morve Došky. Rockfield Last na prvej pozícii, stíhaná Florentínou a Roniou, okolo 4. miesta sa pohybuje Daylight, pri bariére Vaneta a zvonku Skara. Koncové svetlo drží Sidewick, sa pred ňou sú ešte Rabbit Percy a maďarská Spider Girl. Tempo sa pomaličky zrýchluje. V čele stále Rockfield Last, zo stajne KTO Bal, zhruba pol druhej došky za ňou je to Florentína, tam si Bauržan Murzabajev stráži túto pozíciu blízko špice, na 3. mieste pri bariére Ronia a razantne sa zlepšuje Spider Girl na 4. pozícii, Robert Šarev teraz razantne posúva príšej špici, za ňou Saintnik sa s úzkým v druhom slede, vedľa nej Vaneta, Skara zatiaľ nestíha, zhruba predposledná, na poslednej pozícii Rabbit Percy. 400 metrov pred cieľom sa zdá situácia značne prehľadná, lebo na vedúcu Rockfield Last už tam dotírajú superky, Florentína atakovaná se Saintniksov, aj Ronia a Spider Girl v prvom slede. 300 metrov do cieľa a v čele už je Saintniksa a Martin Senec. Domáca zástupňa Štal Garant teraz drží prvú pozíciu, ale prichádza nápor Florentíny a zvonku Ronia znovu rozhýbavaná, naopak ale je to súboj Saintniksa alebo Florentína. Florentína sa dostáva dopredu, Saintnik sa doláva, Florentína zvíťazí. Florentína favoritka víťazí.